Ale kámo, zase keď ideš sám na 8 ľudí, i keby to boli najväčší buzeranti na svete s najlegovanejším PC, to nedáš. Proste s týmom panovať také taktiky a tak. No vieš, keď nemáš silných kamošov... To je zase pravda. A žltý! Počkaj, idem na žltých. Hej, žltý! No, on je po nás. A my nemáme... Žltý. Poď! Jeden žltý down. GG, guys. GG. Choď do... Ty, čo sa stávaš, môžeš... Zdrhaj. Nice, mám žltých generátorov len pre seba. Nice. GG, žltý už nie sú. Oni boli dvaja, alebo koľký, kámo, že typli, kámo, bo ja som jedného... Červený dostal taký prepad z hora. Ak sypne teraz, ak sypne mňa vlastne. Jak sypne on. Ja ťa do rana. Nice, poď emeraldy, prosím. Nice, dobrý tým. Červený. Máme obostávanú posteľ, či ani nikto neobostáva? Nič moc, teammate nič moc ste neobostávali. Ja idem po diamanty, keď ty hanitíš mid, ja môžem ísť na diamanty od žltých. Ja si potom pôjdem na loot po žltých. Ja vám pozberám ešte ďalšie 3 emeraldy, aby som mal armor. Ja už ťa vidím, jak tam ideš ku diamantom. Kámo, my sme tu familie, kámo, dávame všetko. Boom, TNTčko, grapple. Modrý sa tu nám stávajú, modrý. Pozor. Lebo modrí sa stávajú. Z boku, pozor. Ja pôjdem od dia. Oni sa nezdajú, ale oni si tam plánujú také secret. Koľky idú modrí na nás? No, dvaja. Dvaja? Rýchlo na modrých, už iba jeden môže byť na bejske. Však ja idem tam už, ale oni nemajú cestu, chápeš? Poď mi pomôcť, poď mi helpnúť. Idem. Akurát to stíham. Ja tam bridge už, neviem kde si. Už som na bridži, už som 3 bloky za tebou. Nie, tak to za mnou. Poď. Mne za chvíľu dojdu bloky, takže neviem čím. Dobre, hotovo. Nič. Bum. Nice. Rýchlo, poď ho. Aha. Nie! Marko, poď tu na... Nie, nezdrhaj. Musím. Ja mám 5 emeraldov, musím. Nie! Ja som mám 5 dia. Červený nám ide. Sakra, on má dobrý meč. Nie, 6 emeraldov, prosím. Nezabíjaj ma. Pomoc. Dobre. Nejde za mnou. Emerald free. Kamo, to bolo také tesné. Kamo, čo je s tou myškou? Joj, konečne. Jeden gold mi trvá, jeden gold. Prosím. Aha, jeden gold, no. No, už máš. Díky. Fireman. No. A blue už nie sú, kámo. No. To už by sme mohli vyhrať, ja proste nemám akože nič, ale... Jak nič, kámo, máš tia veci, kurva! No hej, ale akože... Proste ja nemám nič, ani bloky, nemám v tom chudobný.
Neviem, ty sa ideš ku komu naotiť, bo ja sa určite tu nebudem motiť. Chodím k modrým, ja pôjdem k žltým aj po diamanty, tu idem. Typek mi chce vyšrať, no. Hop. Kam, what the fuck. O 12 dia. Typek ide sám. Červený u žltých. A čo tam on robí? To čo my, lúti sa. GG. Ofarčať! On je posledný typek. Zdrhá na mid. Na mid? Hej. Tu som ja. OK, pomôžem ti. Bum. Bum. Je on drbol, je po ňom. Dead. Ty si drbol, či on drbol? Ty si drbol, či on drbol? No však ja som mal proste straničku ešte. Ale on drbol, či ty si drbol? On drbol. No. Ja som drbol za ním.